tomto momente sa nedá povedať, kto to urobil. A kto tam mohol dať tie odpočúvacie zariadenia? Netuším. Keď má kľúče iba riaditeľ a vybraní zamestnanci kancelárie. Netuším, to musí preveriť polícia. Dobre, ale budete sa na to riaditeľa pýtať? Možno áno. Možno. Ak bude príležitosť. Asi by ste sa mali, keďže ide o odpočúvacie zariadenia, nie? Pozrite sa, v tomto momente ja vám neviem povedať. Neviem, kto to mohol urobiť. Či ho budem konfrontovať? Možno. Neviem. Viete čo, vy sa ma pýtate úplne od veci otázky, ja mám gelače, mne sa zlomil nehet, takže naozaj ne, ja musím ísť na gelače. Ešte teraz zariadujem aj 11 limuzín pre pani ministerku, nemám na to čas. A ešte idem aj podporiť takú knihu cez AI, no, čo vymysleli za 40 000 FPUčka. Chodník aj s gelačom. Jaké odpočúvacie zariadenia? Normálka. Však to sa robievalo kedysi. Však nech sa odpočúva. Všetci, ako sa poznáme, my sme podosledovaní rôzne ako ľudia z Kice. Neviem, ja sa ich možno opýtam, že susedov. Ja neviem. Ja som fakt nevidela žiadne odpočúvacie zariadenie, ani nepočula. Ani Monika Beňová tiež zo Smeru nepočula. Nemáme nič asi, ja neviem. Ne. Možno ho s tým budem konfrontovať, ja neviem. Neviem. Dobrý. Máme objednané menúčko.